A ty si cvičíš svoje? Ty myslíš, že si s nami, ty hajzel? To veľmi rýchle stála. Podveroval aj to zavrieť. Priatelia, dobré ránko, streda a ja idem na rentgen a magnetickú a za Tomáškom Kulanom, takže verím, že o pár hodín neskôr budem mať pre vás výborné správy, tak pre vás, tak pre seba. Z tých pastov kupoval. Držte palce. Miel som si laké. Iba rentgen máte, magnet. Iba rentgen máte, áno. Dobre, si naši. Ježiš, to hrozne vyzerá ten laké, jak sa to stalo. Vy ste to videli? Jasné. Som pozeral, lebo mal som tam Buchigera po operácii. Ten ich tam si rameno vlácil. Aj Čepo je po operáciu. Aj Čepo. No, chlape, vy ste mali... No, tak som aj na operáciu. Vy si mal určite vykrúbené rameno, ja som to videl, ako to vyskočilo. Lakeť. Lakeť. A otázka je teraz, že vám bude treba robiť dosť veľa vyšetrení, tak začneme to takto. Rentgen, magnet, vieme ešte u nás si ideme ešte magnet spraviť. Ja vás nebudem operovať, ale mám na sále monitor. A teraz zoberieme lakeť po ten monitor, váš. Boxer, vydržíte chvíľu bolesť. Pod tým monitorom budeme hýbať lakťom. A budeme vidieť, že kde nám uniká ten lakeť, kde vyskakuje. Či treba operovať, či netreba operovať, lebo viete, keď vás nebudem operovať, vy potrebujete nejaké záruky, že budete môcť robiť ten šport aj do budúcna. A my musíme vedieť, že čo tam všetko je a to uvidíme pod tým monitorom. Lebo viete, blikneme rentgen, bim, hotovo, hej. No ale či to drží, ja neviem. Ale ja vám ukážem na to zdravo, hej. Keď urobím rentgen, bliknem, bim, konec. Ale ja teraz chytím lakeť, budem svietiť. Budem na obrazovke vidieť váš lakeť a teraz budeme skúšať, že aha, tu to nedrží, tu nedrží, toto treba, toto a budeme presne vedieť, čo máme sa spraviť. Dobre? O 12:30 zajtra na túto ambulanciu oni vás odvedú za mnou na sál. Aha, okej. Nemusíte sa báť, není to operácie, budete pri vedomí všetko, len ja budem mierne hýbať s tým lakťom, aby som vedel, že čo všetko je pod, sú tam roztrhané väzy určite. Ale musia vedieť, koľko väzov, jaká je tam stabilita, a aj kosti v akom stave sú a tak ďalej. A potom, keby sme si ešte neboli istí, tak ja vám potom ešte dorobím magnetickú rezonanciu, to najmenej, to všetko porobíme. Len musíme urobiť v prvom rade presnú diagnostiku. Takže dneska nebudeme robiť magnetická? Dneska nič. A potom, keby to nestačilo, tak potom sa ešte dorobí magnetická rezonancia. Aby sme vzali do poriadku tak, aby som vás ešte videl v kredke niekedy, lebo toto je vážny úraz. Takéto úrazy diskvalifikujú na celý život človeka. No, takže to je vážne, treba to poradne povyšetrovať, dobre? Lebo sa môže stať, že kvôli tomu úrazu by ste už v živote neboxovali. Aj toto je možné. Tak je to vážne, tak kvôli tomu vám hovorím, že takto budeme postupovať, aby sme robili presnú diagnostiku. Dobre? Chlapec. Ďakujem pekne. Držte sa. Poďme na ten závín, Braško. Máme závín a uvidíme. Bude lepšie. Po závine bude lepšie, ako bez závínu. Deň D je tu, ideme na finálnu, finišnú, poslednú kontrolu, alebo no, neviem, že poslednú, nebudem hovoriť, čo ja som si myslel, že bude posledná. Ale dneska by mi mal dať rukáv a ideme na nejaké vyšetrenie. A ja som si dneska všimol, že takáto modrina mi vyliezla spod toho, spod tej ja neviem, čo to je, ortézy sádry. Takže som zvedavý, jak tá ruka bude vyzerať, keď mi to dajú dole a som zvedavý, čo dneska dozvieme. Celý deň som čakal, pretože až teraz o 12:30 som mal prísť, takže od rána netrpezlivo som iba nechty okusoval, že jak to dopadne dnes. Máme po kontrole, tak nie je to najhoršie, akože tento vnútorný mám roztrhnutý, ale tie bočné, a ten sa neoperuje, ten, že sa vie zahojiť, a tie, čo sa musia operovať, nie sú úplne pretrhnuté, takže vyzerá to, že pieratík to zase zvládne bez operácie. A odkedy som mal tú operáciu, tak sa vždy modlím, aby som sa aj vyhol a
Vždy sa mi to darí, takže 4 týždne musím mať sádru, potom pomaličky začať rehabilitovať, skúšať, že na rehabilitácii pocvičiť, zase nosiť ortézu a postupne to budeme zaťažovať a uvidíme, no, kedy nejak bude tá ruka, že plne funkčná, ale tak ja osobne som rád, že nemusím ísť na operáciu, som strašne šťastný. Trošku. A vidíte cvičiť? Vopíče, že si... Dáme 250, koľko ten chleba je vyžiaky. Ešte takto, keď dáš ruku, tak cítiš teplo. Teplo domova, no poďme cvičiť, lebo zožereme chleba a už nikam nepôjdeme. Toto majke tu nehám. Ivanko náš, máš pekné telo, medzi panelákmi čaká protiletadlové dielo. Chceš vidieť niečo pekné? Pozri, tomu zahojí auto. Fejkový Mercedes. Pekné, že? Kokos, ani nehovor. Dodge mám takú slabovku, ale je to lepšie jak Dodge. Akože praktickejšie minimálne do Bratislavy. A keď raz si kúpim veľa psov, lebo ja mám ešte sen mať chovnú stanicu s jedným nemenovaným plemenom, čo vám nepoviem, aby ma niekto nepredbehol. Brutálne psy. To keď donesem do piče, to bude strážny, krásny, vyrovnaný. Víš čo, jak ja? Nemám rád množiteľov. Aj rozdiel medzi chovnými stanicami a množiteľskými stanicami. Dnešný vlog bude kokot pre tých, čo ma nemáte radi a závislí ste a dojebaní zo života, tak ty koko dneska, kokot sa mi bude štiku, tak keď ten vlog dáme von, tak ma budete ohovárať kde môžete, že ten had. Poď sem. Videl si takéto orechy? Idem si kúpiť pernamentku. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 242, 243, 789, 799, 800, 801, 802, 802, 803, 1114, 1115, 1116, 1117. 3 hours later. 5012, 5013, 5014, 5015, 5016, 5017, 5017, desín. Majú pernamentku teraz za 3 kg na rok pre mňa. To je výhody, keď si celedriťak, víš, tak ti dajú zľavy. To máš dole 25 € na mesiac? Ahoj, začínajúci profi zápasník. Koľko máš, 3-0? 2. Marcel Šimo. Baba tu ešte není. Poďme, tak pustím. No, však ona za chvíľku akože mala dojsť, tak poďme. No zase vidíš, aj cvičiť sem ísť, aj to musím robota vola. Môžeš položiť na ten stôl hnedý. 3, 6, 9, 5. Brate, musíš mi to otvoriť, a 101 roku to nevím. Chod do piči, lebo ti to zajebem ťa, ty kokot. Nestačilo mu minulé ponaučenie. Choď! Ježiši, není tam. Pozri, tam je! Si mu to zahodil do koše? Ne. Pičovi nebude nosiť. Je pistonové balenie. A to tam dáme, či nedáme teraz? Neviem. Dám to tam. Jasné. Raňajky šampióna, Noko. A hlavne Goutík. No a kopnem sa uvidíš, ak budem predkopávania robiť. Jak bláznivý. Chlapci, ja vás musím zjebať ale trošku. Aha, jak si spomenul? Tu som ti chcel ukázať, že pomôcka na varenie. Priatelia, do celej Českej a Slovenskej republiky vieš si objednať. Link nájdeš v popisku pod videom. El Pirata, 75x25 robusta s arabikou, 100% arabika. Pezínske pohorie. Ako mi klesa počas toho rieska. Ja nevíš to ani napísať, víš, že tebe už kreslo predtým to IQ, ale tak brachujem na to. A teraz mám ísť cvičiť narobený a chuj. Chlapci, dneska spravím ja tréning na nohy, budete kňúčať. Pôjdeme nekonečno výpadov. Drepy moc nemôžem, vieš, iba v stroji. Ja tu mám pernamentku ročnú. Alebo čo mám povedať ešte, pirát? No niečo mi žena robila, že toto mám ukázať nejaký QR kód, lebo ja som to už platil. Aj vy tak? Ja si trošku nožičky dám a dobre, pohode. Čo to len tak trošičku, ja si dám takto. Tuto bude sranda, tieto strojčeky. To môžem iba na jednu stranu si dávať, nie? Dobre, zašportujeme si trošičku, ale tam máme tu hudba hlasná. Konečne, po 3 týždňoch presne 3 týždne, dneska je sobota. 3 týždne od 4. novembra. Pirát is back. Nohy budem robiť a budem robiť jednu stranu, nejaké tak priťahy potom časom a nabombím biceps. Víš, že radšej mi iba jedna časť ochabne ako obidva, nie? A postupne zaťažíme, druhú budeme rehabilitovať od ďalšieho týždňa. Po 4 týždňoch, že môžeme skúsiť pomaličky. A ja už pozri takto.
Ja to skúšam akože aj sám na tajnáša rozhýbávať, víš, lebo už po tých zraneniach, aj operáciách a veciach som sa naučil, že čím skôr začneš opatrne, tým lepšie, lebo keď to stúhne, tak potom to je ty kokot bolesť jak svinia. Ideme na to. Move on the map, never sleep. What you gonna do when you out? Who you with? You ain't really about that. Don't you? Really on the move on the map, never slip. Put your hands to your left. Don't you? You ain't really about that. Don't you? Really on the move on the map, never slip. Put your hands to your left. Shh. Pozri, už som postavil prvú radu tehal, kým si došiel. Momentálne sa nachádzame, priatelia, v mojej obývačke, spojená s kuchyňou samozrejme. Na tej strane bude kuchyňa a tu bude obývačka. Zdá sa mi to malinké. Tak idem do mojej izby. A už ma nevidíš, lebo som za stenami. A idem do svojej spálničky a idem si do kúpeľne umyť zuby. Vlastne tu máme niekde aj toaletu, aj kúpeľňu akože s Jankou. Potom máme jednu veľkú. Vieš, na čo sa teším najviac? Na to okno. Že som zvedal, jak to bude vyzerať. Že tu v kúpeľni... Počkaj, toto je kúpeľňa? Čiže bude to rohové okno? Aha, som myslel, že tam. A toto sa mi... Áno, že to je kúpeľňa vlastne, váňa. A tu bude iba technická, taká menšia, nie? Pozri, jak som si ruku zodral v robote. Zoberiem ťa do mojej pracovne, poď. Dobre, ideme hore schodmi. Už sme hore na poschodí. Takto. A pôjdeš do kancelárie. Budeš na poschodí a pozrieš sa na pekný výhľad na jazierko, pozri. Takto, budem kávičkovať. A dostal som dobrú cenu na ňo, za 29 000. Ale špinavé, mušky mám na kapote. A tak vidíš, vrzga. Áno, vytočené to je, že preto som to mal za takú cenu, však on není úplne najlepšej forme, akože tento Fiat Mercedes, ale kámo, najväčšia halúzia, že ak som sa zranil, to som si povedal, že ty kokošek, ani neviem, že čo sa mi kedy stane a fúr si všetko odopieram, iba robím, jak otrok. A povedal si, že ja si idem spraviť radosť. Podporila ma aj moja pani manželka a urobil som si brutálnu radosť. No tak teraz budem splácať jak blázen, ale o čom je život, víš? Že trošku si dá do tej... Že aj lepšie sa mi tak, mne tak žije, že keď si dám trošku nejakú ťarchu a mám viac motivácie makať. A toto je tá motivácia makať. Ale je brutálne, akože. A to tak je tak, že keď niečo v živote chceš, musíš proste makať. Také staré, otrepané klišé, ale je to proste tak. Takže kamaráti, máme ďalší vlog za sebou. Taký trošku odľahčenejší, jemnejší, trošku viac života budivejší, víš čo myslím, že nebolo tam moc tréningu teraz, lebo 6 roku moc aj nepotrenujeme. Alebo tam iné zaujímavé veci, motivačné veci. A čo by som z toho najviac vyťahol? Idem sa nájsť.